Prokurátorka Krajskej prokuratúry v Trnave po preskúmaní spisového materiálu vyhodnotila rozhodnutie o zastavení trestného stíhania vo veci tragického úmrtia Františka Gaulidera ako predčasné a uložila okresnej prokurátorke v Galante pokyn, aby vo veci bolo znovu začaté trestné stíhanie, a to v záujme náležitého zistenia skutkového stavu veci. Františka Gaulidera zrazil vlak v marci minulého roka na trati medzi Trnavcom nad Váhom a Šalou. Tragickému úmrtiu môjho manžela sa vyjadrovať toho času nebudem, nakoľko opäť sa otvorilo vyšetrovanie.